dnešnej dobe je toľko televíznych programov, že sa musíte vážne snažiť, aby ste svojich divákov zaujali. To ale nie je náš prípad. My svojich divákov neznášame! Vysielame taký sajrajt, že máme o nich tú najhoršiu mienku. Ďalej všetkým našim 4 fanúšikom poskytujeme zaujatý a neobjektívny pohľad na svet. Verejné pohoršenie a v neposlednom rade C-čkový! Rozumej? Podradný alebo kanálový humor. Propagujeme zvrátené hodnoty. Preto sa na TV Potrat nepozerajte, ak chcete začať kariéru poisťovacieho agenta. Obsah vo videách na tejto stránke natoľko poškodí vašu súľnosť, že s vami nepodpíše poistku ani 200-ročná starena na smrteľnej posteli pripútanej o velejbu, ktorá práve zhltla atómovku. Tu môžete vidieť zoznam toho, čo neznášame. Garfiol, jeho vystov, tento gauč, sex s mravcožrútom, sex s odklapovou rúrou, Andreja Byčana a našich divákov. Ako vidíte, nikto na tom nie je horší ako naši diváci. Nikto nemá rád našich divákov! Tým, že pozeráte TV Potrat, stávate sa okamžite outsiderom v ľubovoľnej sociálnej skupine. Tým, že tento program tvoríme, sa našimi divákmi stávame aj my. A preto sa za to pravidelne trestáme. Keď niekoho neznášate, robíte mu naprieky. Keď o niekom zistíme, že pozerá TV Potrat, odnesieme ho z domu vo vreci od zemiakov, následne ho donútime mať sex s mravcožrútom, sex s odklapovou rúrou a zdať si ho Logan. Potom ho zavrieme do izby a pustíme mu náš najhorší program. Nikto by nechcel vidieť náš najhorší program. Predstavte si poštu pre teba, do ktorej príde Šeherezada a sťažovať sa, že ju vyhodili z hotela Paradise. A teraz nemá na nájom, aby mohla bývať aspoň v paneláku. Do toho pridajte náhodné prestrihy na gerontofilno-fekálne porno a na tento kaktus. Ako pod vás hrá takáto hudba. Zrýchlená o 200%. Pustená odzadu spolu so zvukom škrípajúcich kachličiek. Nepozerajte TV Potrat a zdieľajte tento link, aby ste pred ňou ochránili ľudskú rasu a tieto mačiatka. Ja ťa zabijem!